czerwone autko wracało z nakupu w domu. Mało, a mało co robi, aby obiektor nie spłukał z cesty. Przyszła starej rybetą zapraszka, a wróciła z priamu na. Pozri sa, dedo, čo mi stalo. Jaj. Hotové nešťastie. A už je napravená vrba. Pastoj. Ja už potom. Našťastie pristáš. Našťastie pristáš. Ići odrezaj konáre a auto. Konečne prišlo odťahové auto. Vytiahlo ho na plošinu a obišlo s ním do autodielne. Aj. No to je príklad. Čelen so mnou bude, nariekalo autíčko. Naraz, nikdy si necítim hlad, nikdy mám prelomené a mám spätné zrkadlo. Veď to nie je také zlé, najprv sa podíme na motor. Aha, batéria uvoľnila. Automechanici mu vymenili nárazníky a blatníky. A celé autko na strekali nás. Nezabudnite na rozbité svetlo, strachovalo sa. A ďalej? Strachovalo sa autíčko. Hotovo! Autíčko je ako nové a možno vyraziť z garáže. Juj, to je... A ešte ďalej? To je nádherné o tom červenom autíčku. To ani teraz som odložil, tie autíčky. Ešte má tu trošku. A páni mechanici, tak sa na to pozrieme skôr než pán mechanik k motoru. Mám to! Pozri, čo si malo v motore. Spadlo ti tam tači hniezdo z vrby. Malé červené autíčko padol starý strom a trošku ho pochnal. Páni mechanici sa ujali a určite ho dajú do poriadku. No krásne. Nádherne si nám to porozprával. Jej, dáme.